2 minúty a tlak bude v norme. Najbezpečnejšie pri náhlom skoku tlaku je pomalé dýchanie. Nádych na 4 sekundy, výdych na 6 bez zadržiavania dychu a bez námahy, v sede, opretý o operadlo stoličky alebo gauča. Dýchajte 2 až 5 minút. Zvyčajne sa uľaví, uvoľní sa vnútorné napätie a tlak začne klesať. Dôležité, toto nenahrádza liečbu. Pri veľmi vysokých hodnotách alebo pri varovných príznakoch ako bolesť na hrudi, silná bolesť hlavy, slabosť, znecitlivenie, dýchavičnosť, postupujte podľa medicínskeho plánu. A pamätajte, okamžité záruky neexistujú. Pri skutočne vysokom tlaku neexistuje univerzálny tajný trik. Dá sa však rýchlo znížiť nervové napätie a u mnohých práve vďaka tomu hodnoty prestanú rásť a jemne klesnú. Mám jednoduchý návod s vysvetlením, prečo tlak skáče, aj s praktickými metódami stabilizácie. Napíšte do komentárov slovo tlak a pošlem vám všetko do súkromných správ.